No, tak k športu ma vlastne od malička viedli rodičia, keďže obidvaja, dá sa povedať, že boli športovo založení, teda hlavne ocino, ten robil atletiku dlhé roky, keď bol mladší, potom do dlhého mladí hrával futbal. No a mňa aj sestru od malička učili, ja už som v dvoch rokoch vedela plávať, v troch rokoch lyžovať, takže on ma vždy s maminou ma teda viedli k tomu športu, mali sme aj aktívne detstvo, takže tak by som povedala, že tí rodičia určite. Tak je to určite zaujímavá otázka. Určite ako každé dieťa, keď robí nejaký šport, tak sníva o tom, že raz niečo veľké dosiahne. U mňa to bolo, ani by som nepovedala, že som to čakala, pretože ja som tak veľa športov vyskúšala, keď som bola mladšia. Ja som hrala 3 mesiace futbal, potom to prestalo baviť, potom som hrala volejbal, potom som plávala, mažoretky som skúšala, tancovala som dokonca hip-hop. Ale raz som sa dostala tak florbalu, môj spoložiak na základnej škole v 3. ročníku som ho spýtala, či s chalami si idem zahrať a ja som vždy bola taká športovo založená, že jasne idem, bolo mi to jedno. No a vtedy ma to veľmi chytilo a odtedy, teda ako som hrávala, tak vždy som chcela mať ten najväčší cieľ, že som sa snažila posúvať niekam. No a nakoniec teda som to dotiahla až na majsterku Slovenska, na majstrovstva sveta, junioriek. Precestovala som veľmi veľa krajín a dokonca sme vyhrali s týmom aj európsky pohár. No, určite, veľmi dobre si na to pamätám, pretože ja som vlastne získala prvý titul v novom týme, v extraligovom, teda v Pruskom, kde som prestúpila. A veľmi dobre si to pamätám hlavne preto, pretože ja som ten titul dosiahla vlastne po mojom prvom zranení florbalovom, teda po prvej operácii vôbec, ktorú som mala. Ani som nebola plnohodnotný hráč, keďže som nemala všetky operácie za sebou, bola iba jedna, čakala ma ešte ďalšia, ale medzi tým som dosiahla teda ten titul majsterky Slovenska a ešte doteraz som pamätám, že bol to neopísateľný pocit. Tak šport dnes určite je veľmi veľká časť môjho života. Dá sa povedať, že som na ňom ako tak závislá, pretože neviem si predstaviť deň, že by som niečo pre seba neurobila, aj keď náhodou sa stane, že je vonku škáredo a nechci sa mi z tej postele postaviť, robiť nič. Ale tak si v tej hlave poviem, že musím niečo pre seba v ten deň urobiť, že urobím hociaký pohyb, idem vonku sa prejsť, idem na bicykel, proste niečo musím, lebo potom by som zaspávala s veľmi zlým pocitom. Tak vlastne keď som mal 15 rokov, som hrávala futbal nejaké 2-3 roky, tak som veľmi schudla, lebo som chcela aj v tom športe to bolo mnoho lepšie. No a odtedy dá sa povedať, že som nabehla na takú disciplínu, že som vlastne chcela stále si to telo udržiavať také, ako som ho dosiahla tým, že som schudla. Tak stále som chcela byť také ostalo, aby to bolo také pekné. Tak odtedy som si povedala, že každý deň musím niečo pre seba urobiť, aby to tak bolo. No tak určite si pod tým predstavujem presne to, že niečo ten človek fakt každý deň pre seba urobí. Hovorím, či už to je niečo malé, fakt nejaká prechádzka, alebo aj tu fitko, alebo si zahrať nejaký šport. Ja si myslím, že aktívny šport je určite, že každý ten deň, ako určite sa nájde 1-2 dní v týždni, že človek potrebuje sa tak vypnúť, odpočinúť, ale tak by som povedal, že fakt cez ten týždeň tých 5-6 krát niečo, nejakú aktivitu vykonať. No takže tým, že už mám za sebou tretiu operáciu kolien, tak musela som na futbal odstaviť nabok, ale nezanebrala som na šport, to teda u mňa nehrozí. A ako vyzerá teda ten môj deň, teda pokiaľ nemám školu, tak ráno stanem, urobím si raňajky, mám presne režim, o ktorom mám raňajkovať, o ktorom mám obedovať večerie, takže presne tú hodinu sa najem. Potom snažím doma niečo teda spraviť, ak som doma. Ak nie, mám brigádu, chodím do práce. No a vždy po obede prichystám si buď na ďalší deň jedlo, ak niekam sa chystám, alebo si ešte navarím, no a potom idem cvičiť si, ten večer sa snažím venovať tomu cvičeniu. Alebo nejaké aktivite, teda buď, teraz sa začal som chodiť na bicykel, takže bicykel je taký.
Tak keďže ja mám celý jedálniček naplánovaný, presne mám aj navážené, aj aké konkrétne potraviny mám jesť. Ale keďže si mám z toho celého dňa vybrať, tak sú to vločky s tvarohom a s rozpúčeným banánom a arašidovým maslom. To je pecka. Tak určite, v prvom rade by to bola tá strava, pretože aj všetci hovoria, že keď niekto sa snaží na obrucho, že chce mať pekné brucho, tak sa hovorí, že 80% brucha sa varí v kuchyni. Takže určite by som odporučila, alebo teda viedla by som ich tej zdravej strave, to je veľmi dôležité. A čo sa týka imunity hlavne, aby aj deti ostali zdravé a na to, aby športovať mohli, tak musia byť zdravé, nie choré. Takže v prvom rade by to bola tá strava a potom by to bol určite ten aktívny šport. V deti určite by som neviedla len vyslovene k jednému športu, pretože deti sa musia rozvíjať, aj čo sa týka zranení, veď sama to viem. Takže určite najskôr tá strava a potom tie športy. Čo keď sa povie športovec, tak napadajú ma hlavne mená, ako čo sa týka tých športov. Každý, teda koho poznám, že aký ten šport zastupuje, ale určite sa mi vyjaví aj podujatie športovec roka. Je asi to, že som mala tú čest moderovať jeden ročník športovca roka, aby teda tých športovcov nie ako sedia vedľa mňa, ale ako sa na mňa pozerajú z toho hľadiska na pódium. Tak najviac zo všetko mi určite chýba taký ten súťažný zápal. V niečom sa pretekať kvázi, pretože každý športovec vždy chce vyhrať. Takže to je také, že to mi tak najviac chýba, samozrejme dievčatá aj či už babi z reprezentácie alebo z klubu.